Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti, ďalší diel novej podsérie menom Java a Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, som v časti vyšší začiatočník a čaká ma tu druhá kapitola menom Základná matematika. Máme sčítať dve čísla, trieda matematika, tá metóda sčítanie má vrátiť celé číslo, má byť verejná a parametre tej metódy sú celé číslo sú to konštanty, takže máme vrátiť, dvakrát tabulátor som dal, výsledok sčítania týchto dvoch premenných. Môžeme to dať otestovať. Všetko v poriadku. Konfety boli. Teraz niečo podobné. Máme tie čísla vynásobiť. Vždy musíme niečo vrátiť. Máme vynásobiť dve celé čísla. Ačko. Násobenie na kalkulačke je táto hviezdička. To isté bude aj tu. Môžeme to otestovať a odoslať. Teraz máme odčítať tie čísla. Vidíme, že to veľmi ľahká lekcia, celé číslo A minus celé číslo B. Otestujeme to. Výsledok odčítania je samozrejme celé číslo. Metóda je verejná. Teraz ideme deliť. Takže vrátime výsledok delenia. A tu je už typický chyták na Kodiri, že nenazvali túto premennú. Ja si to nazvem jednoducho A a B. Lepšie by bolo samozrejme číslo A, číslo B. Takže vydelíme to a vrátime. Otestujeme. A ideme na ďalšiu úlohu. Teraz nás zaujíma zvyšok. Skontrolujeme, či tu máme všetko. Tento raz nás nechce Kodiri nachytať. A keď zistujeme zvyšok podelení, tak používame operátor, sa mu hovorí, že modulo. Je to znak pre percenta. Bodkočiarka ako v JavaScripte. A zabudol som na return. Mohlo by to byť. Otestujeme to. Uvidíme, či som bol dostatočne rýchly, pretože iná chyba by tu nemala byť. Neopustil som stránku. Nič som neopravoval. Vyriešil som všetko. Áno, 100%.